darúčka na prstičky, zovieme ich do pestičky. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj, milé deti, a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Červeň kráľ a Žltovláska. Kde bolo, tam bolo, za siedmými horami a siedmými dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial. No ale toto, čo vám idem rozprávať, sa naozaj stalo. Bolo to ešte za tých dobrých čias, keď svinky nosili črievičky a žaby chodili v čepcoch, keď somáre po uliciach ostrôžkami štrngali a zajace na psov trúbili. Hej, bolo že vtedy dobre dievčatám. Psi im riad umývali a mačky im ho utierali. Husy izbu vymetali, ryby im handry na hrone prali a raky ich plákali. Vtedy každá dievka iba pri teplej peci vysedúvala a predsa sa nebála, že sa nedostane pod čepiec. Nebojte sa, dievčatá, svine už zase začínajú črievičky nosiť a žaby v čepcoch chodiť. Aj somáre už po uliciach ostrôžkami štrngajú. Príde ešte aj to, že nebudete musieť riad umývať, izby vymetať, šaty prať. Budete si len setkať, posetkávať a predsa si toho svojho nájdete tak, ako si ho našla žltovláska. A ako to bolo s tou žltovláskou? Tak počúvajte. V 77. krajine za skleným vrchom, za drevenou skalou a za slameným stĺpom býval bohatý kráľ. Jeho dcéra žltovláska mala vlasy ako zlaté slnce a oči ako modré nebo. Mohol si sa v nich vidieť ako v zrkadle. Pýtačov mala na každý prst 10, lež ona nechcela ani jedného. Páčil sa jej iba červeň kráľ a otec by ju najradšej dal práve za neho. Ale čože? Červeň kráľ sa preto volal Červeň kráľ, lebo mal bradu červenú ako plameň. Kedykoľvek žltovláska pozrela na jeho bradu, vždy jej odpadla všetka chuť vydať sa zaňho. Darmo červeň kráľ hrkútal okolo nej ako holúbok. Darmo jej otec dohováral, že červeň kráľ je ten najbohatší kráľ a k tomu najšvárnejší mládenec, pravda okrem tej brady. Žltovláska nechcela a nechcela ísť ani za niho, ani za nikoho iného. Napokon jej otec povedal: Dcéra moja, už mi len v dome neostaneš, bola by mi hanba. Za voľa koho ísť musíš. Dám ti na vôľu, vydaj sa za koho sama chceš. Máš ich na každý prst 10, čo aj mňa, aj teba deň čo deň unúvajú. Ale žltovláska poprosila, aby si mohla ešte aspoň do roka podievčiť. A za ten čas, že si premyslí, za koho by šla. Raz si zavolala komornú. Prečeš ma, prikázala, dáko ma svrbí hlava. Komorná češe jej lesklé vlasy, prečesáva a v tom čo vidí. Nuž veru len to, čo niekedy vo vlasoch býva. Pekná žltovláska to nikdy predtým ani potom na sebe nepobadala, ale tentoraz to bola naozaj poriadna vož. Inokedy by sa žltovláska nad takým dačím po uši zapálila, ale teraz jej zišlo na um čosi celkom inakšie. Povedala: Vieš ty čo, komorná, o tomto nesmieš pred nikým ani ceknúť, lebo by ti bolo beda. Keď už je to zvieratko, ktoré napokon nič nezavinilo tu, budeme ho chovať. I veru ho potajomky chovali v jednej škatuli, až aj narástlo, ale na veľmi veľké.
Potom dali košku z neho stiahnuť, vyrobiť a ušiť z nej črievičku. Žltovláska ešte len teraz pohrozila komornej, aby bola na všetko aj hluchá, aj nemá, čokoľvek sa bude robiť. Rok sa minul, ako by dlaňou pliasol. Otec vzal dcéru za slovo, aby už teraz povedala, za koho pôjde. Pôjdem, otec môj, za toho, kto uhádne, z čoho je táto črievička. Najsám prvne hádajú kráľoviči a potom, ak neuhádnú, hoc aj žobráci. Ako povedala, tak i bolo. Hádali najprv samí králi, medzi nimi aj červeň kráľ, ale nikto to neuhádol. Otec vyhlásil, že teraz už dá dcéru, hoci aj za žobráka, len nech tú hádanku uhádne. Hádali teda všelijakí zo sveta pozbieraní, ale ani oni neuhádli. Tu sa červeň kráľ dovtípil, čo má robiť. Zašiel za komornou, nasľuboval jej hory doli a ona mu vyzradila, z čoho je tá črievička urobená. Onedlho vtiahol do kráľovského dvora akýsi žobrák na tragači s jedným chudým koníkom. Čeľaď ho chcela vyhnať, že kde sa rediká s takým záprahom do kráľovského dvora. Ale on sa im smelo postavil, že si prišiel vyhádať nevestu a hneď si ju aj odvezie. Aj tak bolo. Len čo žobrák pozrel na črievičku, hneď uhádol. Riekol iba toľko, že keď to dakedy bolo na hlave, prečo by to nemohlo byť aj na nohe. Na to sa milá žltovláska začervenala až po uši a prosila ho, aby ďalej nevravel, že ona teda s ním pôjde. Otec iba doložil. Koho si si vyvolila, toho máš. Musela sa obliecť len tak obyčajne, aby bola svojmu ženíchovi roveň. Hneď po sobáši si už žobrák posadil na tragač a hio končo, kým si živý, a keď zdochneš, bude druhý, vliekli sa z nohy na nohu a kolembali sa preč. Ľudia sa zbiehali na diváky a žltovláska si len oči zakrývala. Vliekli sa, až sa dovliekli na šíre pole. Tam sa pásla črieda bielých oviec. Žltovláska sa spýtuje. Hej, pastier, čie sú to ovce? Čieže by boli, červeň kráľove. To je najbohatší pán a aký len dobrý, nie tomu páru pod slnkom, riekol pastier. Ach, ja prenešťastná, kde som rozum podela, že som zaň ho ísť nechcela, vzdychá žltovláska. Mohlo ma toto všetko paňou volať a teraz sa veziem s biedným žobrákom. Vliekli sa, až sa dovliekli na široké nivy. Tam sa pásla črieda kráv a volov. Žltovláska sa spýtala. Hej, pastier, čí je to dobytok? Čiže by bol, červeň kráľov, to je najbohatší pán a aký len dobrý, nie tomu páru pod slnkom. Ach, ja prenešťastná, kde som rozum podela, že som zaň ho ísť nechcela. Toto všetko ma mohlo volať paňou a teraz sa veziem s biedným žobrákom, vyčítala si žltovláska. Vliekli sa, až sa dovliekli do ďalekých hôr. Tam vyháňali na hole stádo žrebcov. Žltovláska sa spýtala. Hej, pastieri, čie sú to žrebce? Čieže by boli, červeň kráľové? To je najbohatší pán a aký len dobrý, nie tomu páru pod slnkom. Ach, ja prenešťastná, kde som rozum podela, keď som zaň ho ísť nechcela? Toto všetko ma mohlo volať paňou a teraz sa veziem s biedným žobrákom, nariekala v duchu žltovláska. Keď prešli cez hory, ukázalo sa im veľké mesto. Čie je to mesto? Spýtala sa žltovláska. To je mesto červeň kráľovo, odpovedal žobrák. A varím, ale nevezieš ta. Baveru, ženička moja,
Mám chalupu pod Červenkráľovým zámkom. Tam my budeme bývať a pekne si nažívať. Ja budem chodiť po svojom remesle, po pýtaní a teba pošlem cez deň dakde do roboty. Ja donesiem, čo mi nadelia dobrí ľudia, ty niečo zarobíš a z toho si vždy pripravíme chutnú večeru. Tak nám bude ako dvom holúbkom na zelenej ratolesti. Či nie, dušička moja? Žltovlásku iba slzy zaliali a nemohla preriecť ani slova. Ale on si z toho nič nerobil. Doviezol ju a zložil v chalupe. Ráno ju zobudil ešte na svitaní a prikazoval jej. Ako som ti už hovoril, idem po pýtaní a ty pôjdeš do zámku. Robotu som ti obstaral ešte večer. Budeš plieť ľan v záhrade, to je robotička ľahká. Ale to ti vravím, aby si mi doniesla aspoň zo dve mrkvičky a trocha petržlenu. Len si to tak pichni do vrecka, neošívaj sa. I to tak trochu patrí k nášmu remeslu. No, tak už choď. A večer budeže to polievočka s mrkvičkou a petržlenom. Však bude hotová, kým ja prídem. S tým ju vyšuchtal von a šiel akože po pýtaní do mesta. Čo mala žltovláska robiť? Nevoľná nevoľnica už sa len pobrala do toho zámku. Tam pri vrátach čakali už na ňu iné robotnice a hneď ju vzali medzi seba do záhrady čistiť a plieť. A zhovárali sa, že sa mladý červeň kráľ ide nebodaj ženiť, lebo vraj dáva všetko upratovať a riadiť, či už na dvore, či v záhradách, aj dnu vo svetliciach. Žltovláske sa iba zhlboka vzdychlo, ale nepovedala nič. Plela a plela, a aj keď sa bála nesplniť mužov príkaz, veru niekoľko tých mrkvičiek a trochu petržlenu potiahla. Ale večer, keď išli z roboty, stál pri bránke záhradník a každá robotnica musela vyvrátiť vrecká, či v nich dačo nemá. Nenašli nič ani u jednej, iba u žltovlásky, mrkvičku a petržlen. Záhradník hneď zle nedobre na ňu, že za robotu nič nedostane. A že ak nechce rovno do chládku, musí to prísť zajtra odrobiť. Voľky nevoľky sa sľúbila zase do roboty. Ale doma, tam jej muž vynadal, že je darovnica, čo sa do ničoho nerozumie. Ako vraj majú vyžiť, keď ona nevie potiahnuť ani len trocha toho zeleného? A doložil. Zajtra, že mi budeš prvá v robote, aby som pre teba neprišiel i sám do temnice. Červeň kráľ nežartuje. Čo si sa previnila, to si sama odčiň. Ráno, keď sa žltovláska postavila vo dvore, prišiel k nej záhradník a ako na žart ju chytil za ruku. Ty, čo máš tie dlhé prsty, ukáž, či sú také súce aj do roboty ako do inšieho. A keď sa jej prizrel na prštieky, zasmial sa. Pozrite len, táto sa dáva do roboty. Nož veď tieto ruky nie sú ani mak zrobené, veď to sú rúčky iba za sklo. Išla tadiaľ komorná, nož tej povedal, aby si ju zali dnu do zámku. Nech jej dajú páperie do perín nasýpať, ale jemu, aby také robotnice neposielali. Komorná vzala žltovlásku do zámku a tam jej dali čosi upratovať po svetliciach. Ešte len teraz si žltovláska vzdychla, keď videla tú krásu, akú ani doma nevídala. O chvíľu ju však zavolali, že idú strihať šaty pre mladuchu a že ich budú merať na tú, ktorá je medzi nimi najšvárnejšia a najštíhlejšia. Musela sa postaviť do radu a hľa, žltovlásku uznali všetky komorné za najšvárnejšiu a najštíhlejšiu. Nuž na ňu merali a strihali všetky šaty. Potom ich zlatom vyšívali a náhlili sa o dušu, lebo vraj už zajtra má v nich tancovať kráľova mladucha. Žltovlásku prepustili domov až neskoro večer. Doma na ňu muž. Kdeže si tak dlho? Čo si tam robila? Čo si mi doniesla? Kdeže by som, keď ma skôr nepustili? Čože som doniesla, keď mi nič nedali?
rozplakala sa žltovláska. No, dobre sme dopadli, hundral žoprák. Mám ja ženu zárobnicu. Nuž, či takto vyžijeme, keď si už druhý deň nič nedoniesla? Ale keď videl, že je od žiaľu celá preč, hľadel ju udobriť a vravel. Netráp sa už toľko. Vidíš, nie je najhoršie ani po pýtaní chodiť. Bol som dnes i ja v zámku, v kuchyni, piekli tam koláče na svadbu. Nadelili mi z nich, tak si pekne zavečeriame. A naozaj vyložil z kapsičky plný tanier koláčov. Žltovláske chutili, lebo boli také, ako jedávala doma. Aj sa teraz lepšie vyspala, keď videla, že sa muž udobril. Lenže ráno začal zase. Inde nemáš kde, musíš znova len do zámku do roboty. Dnes pôjdeš do kuchyne. Povedal som im, aká si šikovná, a za to mi hneď nadelili viac a lepšieho. Veď vieš, ako ti večer chutilo. A tam sa ti ujde ešte viac, lebo stroja svadbu. Večer tam bude červeň kráľ so svojou mladuchou. Ale nepojedz všetko sama. Tu máš tento hrnček, aby ti ho nik nevidel, priviaž si ho hneď teraz pod zástierku. A keď ti dajú polievky, odleješ do hrnčeka aj pre mňa. Dávno som nič teplé nejedol. S tým ju zas vyštuchal von a sám šiel do mesta akože po pýtaní. Žltovláske bolo v zámockej kuchyni dobre. Mali ju radi, lebo vedela poradiť, ako a čo majú na večeru variť a strojiť. Deň sa jej minul ako nič a podvečer mala už aj trochu tej polievky v hrnčeku pod zástierkou. Aj sa už poberala domov. Ale oni, vraj, ako by to bolo, že by sa nepozrela ani na prvý tanec. Nepustili ju preč, vnútkali ju dnu do svetlice, aspoň k dverám, aby sa podívala. Vo svetlici už bolo plno panstva a práve sa začínal prvý tanec. Tu ako sa páni a panie pochytajú do párov, každý má po boku tanečnicu, iba mladý zať ostal akosi bez páru. Ani tam medzi pánstvom nebola nejaká, ktorú by pozval. A vtedy mladý zať, šuhaj vrtký, pochytil od dverí milú žltovlásku a zvrtal sa s ňou o milých päť. V tom jej polievka vychrstla z hrnčeka a obliala jej šaty. Prenáramne sa zahambila. A hneď sa aj spustil krik. Jaj, jaj, kráľová tanečnica si obliala šaty. Všetko prestalo tancovať, nastala trma vrma a behanie na všetky strany. V tej trme vrme žltovláska ani nezbadala, ako ju komorné obkolesili a zaviedli do bočnej izby. Tam z nej zobliekli obyčajné šaty a obliekli ju do tých zlatých, čo včera na ňu pristrihli a ušili. Dosť sa ona vyzvedala, čo to s ňou robia. Oni na to nič nedbali, len ju obliekali a cifrovali, že vyzerala ako hviezda. Iba keď už bola oblečená, otvorili sa dvere a vošiel sám červeň král. Smial sa jej v ústrety, ale preveľmi srdečne a oslovil ju. No, duša moja, či si ešte poznáš svojho muža z chalupy? Ja si teba dobre poznám, tak v obyčajných, ako aj v týchto kráľovských šatách. Až teraz vedela, koľko bylo. Iba mu pohrozila tým prštekom, čo jej ním kázal plieť, usmiala sa a chytila ho za ruku. Červeň kráľ takto predstavil všetkým hosťom svoju milú žienku a ich kráľovnú a bola svadba až do bieleho rána. Ešte len potom bolo dobre. Keď ich prišiel navštíviť žltovláskin otec, ona už celkom navykla na svojho muža aj na jeho červenú briadku. Bála sa vraj len toho, aby mu nezačala priskoro obelievať. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.